Chceš blabotať chvíľu. Tak dovolte, aby som vám predstavil môjho kolegu Radoslava, ktorý má, jak sa hovorí, syndrom Turec. Vidť príklad. Fuck! Bob Saget! Čo sa deje? Tiež vody kurvadis. Áno. A dostávame sa, vážení diváci, k našemu vytúženému cieľu. Je to on sám, parádny obchod s potravinami. Ideme tam. Pozor na auto. Áno, zakývala nám milá plachá staženka na vozíčku. A zároveň v aute. Jestli pak s ním parkuje aj v ložnici. Pochmurne sa pousmial.